V tomto videu si prejdeme základnú konfiguráciu riadiacej dosky ZLX24M, pomocou ktorej môžete spravovať rôzne pohony krídlových brán. Najprv môžete otestovať motory, čo môžete urobiť vo funkcii A2. Vstup do systému menu, stlačte Enter a pomocou tlačidiel so šípkami prechádzajte ponukou, kým sa nedostanete k funkcii A2 a stlačte Enter. Ak v tomto režime podržíte šípku vľavo, motor číslo 1 sa bude pohybovať v smere otvárania a ak podržíte šípku vpravo, motor číslo 2 by sa mal otvoriť. Ak sa niektorý z motorov pohybuje v smere zatvárania, postupujte podľa pokynov v návode na montáž a obráťte smer otvárania. Ďalším krokom je nastavenie typu motora, ktorý budete používať. Stlačte teda kláves Enter a pomocou šípky vľavo sa dostaňte na možnosť s názvom A1 a stlačte kláves Enter. Pomocou tlačidiel so šípkami môžete vyberať medzi postupnosťou čísel, ktoré predstavujú motory zobrazené v príručke. V mojom prípade mám motor AXO, takže vyberiem 9 a potvrdím stlačením tlačidla Enter. Potom musíme prejsť na F46 a vybrať počet pripojených motorov. V predvolenom nastavení je nastavená na ovládanie dvoch motorov, ale v mojom prípade mám len jeden, takže ho vyberiem a stlačím Enter. Teraz sme pripravení vykonať kalibráciu dráhy, takže prejdite na A3 a stlačte kláves Enter. Potom použite šípky, kým sa nezobrazí nápis zapnuté, a stlačte tlačidlo Enter. Kalibračný postup sa začne zatvorením a následným otvorením. Po skončení kalibrácie môžete všetko otestovať stlačením šípky vľavo pre otvorenie a šípky vpravo pre zatvorenie. Nezabudnite, že to môžete urobiť len vtedy, keď sa elektronika nenachádza v systéme menu. Ak sa chystáte naprogramovať diaľkové ovládanie, nezabudnite nainštalovať kartu AF do riadiacej dosky. Len nezabudnite pred inštaláciou karty AF odpojiť napájanie. Ak chcete naprogramovať diaľkové ovládanie, prejdite na U1 a stlačte kláves Enter. Vyberte požadovaný typ príkazu a stlačte kláves Enter. Potom začne blikať číslo, čo znamená, že je pripravené prijať signál z diaľkového ovládača, takže stlačte tlačidlo na vysielači, ktoré chcete naprogramovať. Tento signál sa uloží pod číslom užívateľa, ktoré predtým blikalo. Teraz bliká číslo 2, pretože je elektronika pripravená prijať ďalší signál, ktorý sa uloží do užívateľského čísla 2. Do tejto elektroniky môžeme uložiť až 250 užívateľov. Ak pripojíte bezpečnostné zariadenie, napríklad fotobunku, normálne uzavretý kontakt by mal byť pripojený medzi svorky 2 a CX. Ak ju chcete aktivovať, prejdite na F2 a vyberte príslušné správanie, ktoré chcete vykonať, keď fotobunka zistí prekážku. Napríklad táto fotobunka je v priestore prijazdovej cesty, takže vyberiem C1, aby sa brána pri zatváraní znovu otvorila. Do svoriek CI môžete pripojiť ďalšie bezpečnostné zariadenie a priradiť mu funkciu v F3. Ak chcete povoliť automatické zatváranie, môžete to urobiť v položke F19. Výber počtu sekúnd, počas ktorých má brána zostať otvorená pred automatickým zatvorením. Jedným z nastavení, ktoré možno budete chcieť zmeniť, je rýchlosť brány. Štandardne je to 70%. Ak to chcete urobiť, prejdite na F28 pre motor číslo 1 a F29 pre motor číslo 2. Ak chcete poslať príkaz pomocou externého zariadenia, napríklad tlačidla, môžete použiť svorky 2 a 7 ako normálne otvorený kontakt a v položke F7 vybrať požadovanú funkciu. Na odoslanie príkazu otvor možno použiť aj svorky 2 a 3. Štvrtá svorka slúži na príkaz na ukončenie. V príručke nájdete mnoho ďalších možností a funkcií, ktoré môžete preskúmať, takže vás pozývam, aby ste si ju pozreli. Odkaz v popise.
Dúfam, že vám to pomohlo a ďakujem, že ste si vybrali spoločnosť Kame ako riešenie automatizácie.